Ja vám zrobím také účesy, že sa budete hanbiť na ulicu. Jak ste mohli toto takto dodžubať? Úplne sme to nedodžubali. Sme vonku. A tvrťané, mňa nezaujíma, či ste nuka alebo vonku. Hlavné je, že my nemáme tovar. Išli sme podľa plánu. Nemôžeme za to, že žandári nešli podľa plánu. Ale toto je prúser jak mraky. Musíme tú trávu nájsť. Ale ako? Fízli nás budú sledovať. Ale tí fízli nevedia odsledovať ani vlastný únik moču. Ty ma netrápia. No a čo ťa trápi? Vieš, čo ma trápi? Že som tým trom defekťákom zaplatil za džady a ozajstný tovar nemáme. Kalich bude taký nasratý. Ale však to sa stáva. Proste to je pašovanie ako lotéria. Raz to vyjde, raz to nie. To aj Kalich musí vedieť. Ale Kalich nič nemusí. A vám to nevyšlo ešte ani raz. Prečo ste ju vyhodili z okna? A čo sme s tým mali robiť? Zrobíme to takto. Táboráček nie takto. Počkáme pár dní, kým fizly vychladnú a potom prenesieme mŕte, ale mŕte tovaru. A fizlov sa zbavíme. Ako? Pošleme im do naručia tých troch defekťákov. Serus, serus. Dobrý plán, nie?